Dneska máme Golf 6, motor 1.6 a chýba, čo sa týka teplotného senzoru na palivo. Pozeráme na naše parametre a vidíme túto celú kábel, až začíname hýbať a vidíme, ako nám skáču parametre. Takže v našom prípade my teraz hľadáme roztrhaný kábel a veľa mňa sa pýtali, ako používať takýto nástroj a ako to hľadám. Máme tu posilovač signálu, ideme do toho kábla, ktorý je roztrhaný, potom druhý najlepšie zakostriť, ale v našom prípade ten ide z riadiacej jednotky už zakostrený a zapneme. Má to dva režimy, jeden pri maximálnom a bude takto pískať. Ale on vždy hľadá v maximálnom výkone a v našom prípade, keď my ideme takto, vidíme, že on vidí normálny signál, stráti ho a už tu prakticky nič nerobí. Ukazuje nejaké blbosti. A tu vidíme, normálne ukazuje signál. Potom ďalšia varianta, ponížime to a ide už zvoniť. A v tomto prípade ideme, zvoníme, bum, tu sa niekde stráca a už ukazuje taký, že proste ostatočný. Alebo v našom prípade môžeme ešte ponížiť silu signálu a vidíme, že už tu nič nechytá. Aj tu fakticky nie, pretože je pod kadbami, pretože ponižujeme silu. Takže takto zvyšujeme a začal. Ideme, reagujeme a stráte sa. Našli sme ten zlomený káblik a ukážem vám, že v minimálnom režime, keď my vieme, kde ide ten kábel a že nie sú izolácie od ostatných káblov, vidíme, ako píska a hneď tu prestáva. Pritom, keď dá maximálny signál, a v našom prípade to nerobí, pretože ten kábel je zakostrený, ale nejaké predbežné signály máme. Takže takáto vec, ale niekedy stáva sa, že vedľajší kábel nie je zakostrený a signál môže prechádzať magnetickým spôsobom cez neho a ísť ďalej a to vás môže pomýliť.